Ak vás niekedy zaujímalo, čo je to vlastne dobrá krajina a kto za ňou stojí, tak práve teraz sa to dozviete. Ideme totiž položiť 30 otázok Janke z Dobrej krajiny. Čau Janka. Čau. Máš čas na 30 otázok? Ale jasné, sa daj. Díky. Čo práve robíš? Tak home officeujem. Ako najradšej relaxuješ? S vyloženými nohami. Obľúbená dovolenková destinácia? Nemám, ale asi najviac som si užila Dominikánsku, kde som bola sama. A ktoré miesto, kde si ešte nebola, by si chcela navštíviť? Vietnam. Koľko máš tetovaní? Zo pár ich je, ale všetky to neukážem. Ukáž nám aspoň to obľúbené. To je to nové a to strede je logo Giving Tuesday, čo je môj najobľúbenejší sviatok. OK. A Janka, povinná otázka, akú super schopnosť by si chcela mať? Vždy som chcela byť neviditeľná, aby som mohla špehovať ľudí. Čo ťa v živote najviac prekvapilo? Prekvapujú ma neustále ľudia, ktorí sú okolo Dobrej krajiny, pretože sú naozaj úžasní, či už to darcovia, influenceri alebo aj všetci pontisáci. A čo ťa najviac prekvapilo tento rok? 24 hodinovka. Prečo? Náš cieľ bol nejaký 10 tisíc a nakoniec sa podarilo vyzbierať za jeden deň, za 24 hodín, takmer 20 tisíc, čo bol mega zážitok a zapojilo sa strašne veľa dobrých ľudí. Janka, akú radu by si dala niekomu, kto zavítal na portál Dobrá krajina, chce darovať, ale nevie si vybrať projekt? Tak je to určite náročné, pretože tých projektov tam je veľa a každý si zaslúži podporu, ale čo je úplne najkrajšie na Dobrej krajine je to, že je to vlastne úplne jedno, lebo každý projekt naozaj pomáha a pomáha trošku iným spôsobom a všetky peniažky idú tam, kam je ich treba. Vieš nám do 10 sekúnd zhrnúť, čo je to Dobrá krajina? Uha. A tak Dobrá krajina je miesto, kde chodia ľudia, ktorí chcú meniť život a svet okolo seba, či už sú to organizácie, alebo firmy, alebo aj darcovia. A na druhej strane zase sme my a taká podpora, a nie len tá vzdelávacia alebo administrácia portálu a podobné veci, ale hlavne taká obyčajná ľudská podpora pre ľudí, ktorí zasvetili svoj život naozaj pomoci iným. Stihla som? Nie, je to do 30 sekúnd, ale nevadí, necháme to tam. A čo znamená Dobrá krajina pre teba? Je to miesto, kde sa človek rád vracia. Hovoríš teraz o krajine ako také, alebo o Dobrej krajine ako darovacom portáli? Tak o oboch, podľa mňa. Bez ktorých troch vecí si nevieš predstaviť život? Tak určite knihy, Spotify a káva. Ináč, keď sme pri tom, dáš si niečo? Kávu, vodu, čaj? Voda by bola fajn, ďakujem. Okay. Pričo momentálne tráviš najviac času? Pri počítači. Do konca roka nás čakajú ešte 3 kampanie, takže veľmi sa od neho asi nepohnem. Kde nachádzaš inšpiráciu? Sprche. A obľúbená pesnička, ktorú si v sprche spievaš? Asi Bohemian Rhapsody. Aké by bolo tvoje umelecké meno? Calamity Jane, po mamke. OK, a čo by si sa ešte chcela naučiť? No ja asi všetko, ale najviac by som sa ale mala naučiť spomaliť. Janka, ešte nás trochu nalaď, na čo ďalšie sa môžeme z Dobrej krajiny tešiť? Tak, určite na ďalších 12 takýchto videí, ako bolo toto, ktoré budú ale o mnoho zaujímavejšie, pretože sme sa vybrali do organizácií a vyspovedali sme ľudí, ktorí tam robia, tých vám aj ukážeme, a tiež na Vianočí taxi, ktorý bude v decembri. Dáš nám aj mená šoférov? Nedám, to je ešte tajomstvo. Tak sa tešíme, Janka, ďakujeme za rozhovor, maj sa pekne. Čau. Čau.